Je to ďalší diel z série Rondovo quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Som v striebornej úrovni, 312 do zlatej. Tam sa ťažko dostanem. Mesto až. Karlovarský kraj by som dal. Petr Paleš bol architekt. Indícia. Žiadne číslo nie je správne. 738 tam teda nebude. 738 nebude. Jedno číslo je správne na správnom mieste, jedno správne a na špatnom mieste. Nemôže to byť teda štvorka, pretože by musela byť vždycky odpoveď správne, správne. Takže z prvého zostala iba dvojka. A dvojka bude aj na konci. Dvojka na konci. 062 112 712 to nemôže byť, takže z týchto dvoch. Jedno číslo správne a na špatnom mieste. Štvorka nemôže byť. Takže môže to byť buď jednotka alebo šeska. Dve čísla sú správne. Štvorka nie, takže musí tam byť 0, takže 062. Tri, druhá strana 5, 5 plus 3 8, priemer je 4, 7, z druhej strany 9, 16, priemer 8, 9, 11, dokopy 20, priemer 10. Zastavíme to až teraz. 200, to nie je priveľa. Zakarpatská oblasť, Ukrajina. Zlatá bola Sicílska, 1212. Ktorý z denných hercov nikdy nehral postavu James Bonda? Vymeniť otázku. V ktorom roku padla Bastila? 1789. Je tam jedno večko, takže je to kontrolný bod číslo 5. Keby tam boli dve večka, by to bola šeska. Golden Gate Bridge. San Francisco, Brazília, portugalsky, Ščerty nejsou žerty, iný Bočan. Hlavné mesto Seoul, Južná Korea, M-ko je tisícka, N znamená sever. Bitka troch cisárov pri Slavkove. Tu môžem život iba stratiť. Druhé mocniny sú oproti, takže 9. 3 na 2 je 9. To máme tu možnosť tam 2 večka, čiže 6. Kde nehral Ondřej Vetky? Vetky spalovač mŕtvol. Dobre, život som nestratil. Táto rybička s touto nie sú. Táto rybička s touto nie sú rovnaké. Nie sú rovnaké. Nie sú rovnaké. Sú rovnaké. Takže máme prvý pár. Druhý pár rovnaký. Nie sú rovnaké. Dva páry. Ktoré písmeno? 5, 6, 7, 4. 4, 5, 6, 7, 8. Čo tie mi vychádza? Napijeme sa. Zastavujeme. Neumannová. Beh na lyžiach. O
5. Tuším, to býva 2 a tuším až 6. Táto s touto nie sú rovnaké, táto s touto nie sú. Táto s touto. Tento raz vyzerá, že sú prvý pár. Tieto nie sú. Druhý pár. Nie sú. Tretí pár. Že by 3. Dáme 3. Rovník 40 tisíc. Aj nejaké omrvinky. Fialová. Takže táto. 3, 4 a 6. Potom modrá. To je táto. Nepasuje zelená fialová. Modrá, zelená, žltá, červená, šeska. Hlavné mesto Rakúska je Viedeň. Sahara je v Afrike. Opäť rybičky po tretí krát. Nie sú rovnaké. Nie sú rovnaké. Nie sú rovnaké. Nie sú rovnaké. Jeden pár. Nie sú rovnaké. Ani tiesto nie sú rovnaké. Chýba to biele, takže tento raz iba jedna. 1, 2, 3 boli odpovede. Zem je súčasťou slnečnej sústavy. Čo musí prejsť šošovkou objektívu, aby vznikol fotografický obraz? Svetlo. Hlavné mesto nie je Bombaj. Sám doma, Kevin sám doma. Kevin sám doma. Doplňte číslo 1,8. Vyzerajú to byť mocniny. Ktoré tretie? 2 na tretiu. 3 na tretiu 4. 3 na tretiu by bol 27. V akom štáte sa natočila rozprávka 3 oriešky pre Popolušku? Nemecku, západné alebo východné? Dáme 50 na 50. Východné Nemecko. Bol by som dal západné. Rieka rovná Švajčiarsko. Koľko som to znížil? 266. Aj to je stále dosť. Bolo by treba zo štvornásobenie. Čierna smrť cholera. Mor som mám dal. Mor. Zbytočná strata. Mor, mor, mor. Najväčší primát je gorila. Dal som kedysi orangutána. Král Lemolo Julien. Dialýza, zlyhanie obličiek. Presná kópia. Rovnaký smer a smerom k čiernemu. Rovnaký smer. Rovnaký smer a smerom k čiernemu. To je Ečko. Kanál Grande v Benátkach. Čo dáme na miesto otáznika? Tak, toto sa posúva o dve políčka a toto iba o jedno. Bolo to tu, vyzerá to tak, o dve políčka o jedno. Je sa to aj tu. Toto o dve políčka, hentra no jedno. O dve políčka, takže. Farba bude žltá, to je jasné. Toto o dve políčka, takže to bude v tu. A hento o jedno, takže to bude na spodu. Takže nie je nutka. Vyzerá to tak. Normandia, Francúzsko. Gravitačný zákon Newton. Polčas trvá 3 štvrtie hodiny.
kostoval hlina seriel teória veľkého tresku. Zindie, Raješ. Astrid Lindgrenová. Norsko má fjordy. Ako má Zorbing. Chôdza po vode špeciálnej gúly. Najväčší lietajúci vták je Albatros. 26 minus 7, 14 minus 9, 12 minus 8 je 4. Dáme, že 0. 3 strany má 9, 2 by bola 8, 7 by bola 1, 6, 0. Tu môžeme získať späť život, ktorý zmení oceánu obýva Afriku, Áziu a Austráliu. Indický je medzi nimi. Dobre, život späť. Príliš blízko. No, a to je náhodné nápovede, už som myslel. O 10, o 20, o 30, o 40, o 50. Roden bol sochá. Najväčší hrad je Praský hrad. Dobre, nápovedy sa rozmnožili. Mám ich viac ako na začiatku. Maliar je z Norska. Dobre, tu môžem ten život iba stratiť. Veľmi ťažká. 2017. Donald Trump. Najbližšie Merkur. Španielsko, Madrid. Top. Tradícia, odpovednosť, prosperita. Toto som nikdy na to neprišiel. V čom to je? Či má význam nejaké tieto vežičky, alebo len, že je to Praha. Čo majú spoločné tieto a tieto. Súčet nie je spoločný, rozdiel tiež nie je. Čo tam môže byť? Idem ešte po miliónty raz vyskúšať, že keď to sčítam, že či tam bude nejaký vzťah. 9, 7, 16, 2, 4, 4. Teraz toto plus toto. 3, 2, 9, 3. 5923, 4626. Nevidím tam nič, čo by mohlo zaujať. Ciferný súčet, alebo 37. 3x7. 10, 10. Na vrchu 12. 10. 11. 15. 16. 25. Ciferný súčet. Tu 5, 10, 11, 12, 20, 26, 25, 26. Zatiaľ je tam 3 a 9 je 12. 12. Keď dám toto, mi hovoria 1483. 12 plus 8 je 20, 27, 28. To tam 28. 1483. 6 a 9 je 15. 16, 20. 31. To je niečo úplne mimo. Koľko? 1. 2. 1, 2, 3, 4 až. No teraz to nepomýliť sa.
2B plus 2B delom 2, to je vlastne Bčko. Takže 3B je 141, takže Bčko je 141 deleno 3. A to je 4x3 je 12, 47. Takže Bčko je 47. Ačko plus 2Bčka minus polovica Ačka. Takže polovica Ačka plus 2Bčka, to je 2Bčka sú 4x2, ak 7 je 14, plus 94 sa rovná 100. Takže polovica Ačka je 6, to celé Ačko je 12. Takže 2C deleno 12 minus 2B, to je tých 94 minus 12, to je Ačko, sa rovná 14. 2C, to je C lomeno 6 minus 106 sa rovná 14, C lomeno 6 sa rovná 120, C sa rovná až 720. Takže tam máme 720 deleno 12 krát 720 deleno 12, a to vydelíme A plus B, čiže 59. 720 deleno 12, dá sa to vydeliť, to je 60, nie? 60 krát 60 je 3600, a to budeme deliť 59. To sa mi už nejako nezdá. 60, to by okolo 6. Nie, to som urobil chybu. Takže 60 krát 60, to sú vlastne 3600, ale to budeme deliť iba Ačkom, čiže 12. 3600 deleno 12, to je 300. A k tomu pripočítame Bčko, čo je 47, 347. Dobre. Život som, myslím, že nestratil. Vnútrozemský Srbsko je vnútrozemský štát. Johan Kazárku, Jean d'Arc, pochádza z Francúzska. Vybodkovaný štát, mal by to byť Peru. A Peru je Ačko. Keď to dáme dokopy, a urobím tomu doplnok. Dokopy. Takže chýba tento Cčko. Doplnok. Vodafone, žltá alebo modrá, nie som si istý, červená, Vodafone, červená farba, Vodafone, červená, najdlhšia rieka na svete je Amazonka, temný rytier, vystupuje Batman, Vodafone, červený, obchod Sephora, kabelky, alebo kozmetiku. Najväčší oceán je Tichý. Tigra Indii alebo Bangladeši. Indický. Indický. Tiger Indický. Najväčší národný park je Šumava. Film Rozmarné leto podľa predlohy Vančury. Na západe nič nového. Remark. Na Blízky východ nepatrí India. Bíla nemoc Karol Čapek. Najväčším jazerom sveta je Kaspické more. Václav Brožík. Dal by som, že maliar. Dobre.
Myslím, že potrebujem sa dostať do 500, aby som mal tú zlatú, áno. Krvácanie v tele, ebola. Dáme vymeniť 2019. Jeden boh, monoteizmus. Najviac trestnený štát je Fínsko. Tu môžem život iba stratiť. Nokia z Fínska. 4 z druhej strany 8. Priemer 6. 6 z druhej strany 8. Priemer pasuje 8. A 8 je 16. Priemer je 8. Karlo IV. Má 4 ženy. IRDA, infračervený port. Najbližšie k Slnku je Merkur. Nenapísal Remar, komu zvonia do hrobu. Jedna zápalka, dve zápalky, tri zápalky, štyri zápalky, čiže šeska. Anglicku nenájdeme Versailles, to je vo Francúzsku. Prvé dva riadky pasujú, že keď to ščítaš, tak to dostaneš to isté 8, takže 4 a 4 je 8. Tie zvyšné dva riadky, tu je 9, 4. No, tam už neviem, čo platí. Najväčším svetadielom je Ázia. Dvojnásobok, takže polovička, to je 100. Hrebeň kráľovský hvost. Novohradské hory, Šumava. Dáme Šumava. Kráľovský hvost je v Šumave. Slovanská epopej. To si vyským milým mucha za Lešom. Dáme muchu. Slovanská epopej mucha. Slovanská epopej mucha. To by mal byť čaj. Francúzska revolúcia 1789. Hlavnú ženskú postavu. Nothing Hill dáme. Julia Roberts. To často tu býva. Musím to zapamätať. Julia Roberts. 800, ešte 300 miest. New York Hudson. Prezident Slovenska 5 rokov. Je to pomaly, keď nie je Jan Neruda, býval v dome. U dvoch slonov by som dal. U dvoch sluncu. Dobre, život fuč. Aká harta. Aká karta, akože aká harta grafická. Budapešť je v Maďarsku. S kým nie sú Ukrajina? Miloškom, áno. Rakúskom. Nie sú sedi. Stále sa okolo tej 800 pohybujem. Najbližšie k Slnku je Merkúr. Jan Žižka bol Strocnova. Be right back, budem hneď späť. Druhý deň boli kňazi. Keď to dám dokopy a vynechám to, čo je spoločné, dobre. Dám dokopy, toto tu bude a iba táto čiara, takže dvojka. Dobre. Medzi štáty Beneluxu sa neradí Švajčiarsko. Medzi štáty sa radí. No ale našťastie dúfam, že získam tie životy späť. Koľko máme v republike samostatných krajov? Sa myslí na Slovensku. 10.
Iba 8. Osa budem potrebovať tie životy. William Catherine. Ktorý film nerežíroval? O štulici po opici. Dobre. A teraz sa musím sústrediť. 3 stredné, no. 3, 5, 7. Nepárne čísla tam idú. Mixer nie je z toho. Záprahu. Bauhaus, Nemecko. Dobre. Správny čas. Prišli tie životy. Ktoré vajíčko chýba? Bude takéto. A vzor. Aký? Počkaj, no. Tak ten. Tento tam už je. Toto tam už je. Tak dvojka by to mala byť. A predsa sa točí, povedal Galileo Galilei. Koľko má meter centimetrov? 100. Občas sa objaví aj nová otázka. Ktoré číslo chýba? To som dlho nevedel. Potom sa píšem na to, že 13, 15, 19, 20 je vnútrajšok. Vnútrajšok bude 20. 11, 12, 15 plus 5 je 20. Deliteľnosť tu mala byť 4, 6, 3 a tu všetko je deliteľné s 7. Pes na druhú plus pes rovná 2. Ten pes už bol 3, 3 na druhú je 9. Áno, pes je 3. Sa mi zdá, že mačka vyjde 2. 3 psi na druhú plus 5. Nie, 3 mačky na druhú, takže mačka na druhú bude 4. Vychádza. Mačka je 2. No teraz tiger asi bude jednotka. 3 x 2 je 6. Tigrov plus 7 tigrov. Tiger je teda 1. Tiger krát mačka. 1 x 2 je 2. Pomalu budem mať pol milióna. Najdlhšou riekou sveta je Amazonka, to som už mal aj v tomto dieli. Sardínia patrí Taliansku. Arašidové maslo plus džem. Žilina 80 tisíc, alebo 60. Tam je 80. Vodné hladenie vír s mäkkým I. Vlastný stav rovnováhy, homeostáza. 3 dáme alebo 4. 3 alebo 4, neviem. Čo príde na miesto otáznika? 4 plus 2 je 6, stredie je 3. 6, 9, 6, 4, 10, 3, 9, 12, na poli je 6. No. Čo tu? Používame anglickú abecedu XDF. Skúsime stĺpce, že by to klesalo o niekoľko písmen, o koľko. O FK do Cčka. Počka, napovedu nemám žiadnu. Takže tam chýba E a D, chýba o 2. Takže dám to zase rastie. No, pokiaľ zistím, čo je čo, to bude trvať. Takže Dčko je 4, Fko je 6, Cčko je 3, Fko je 6 a teraz ďalej G je 7, H je 8, I je 9, J je 10, K je 11, L 12, M je 13. M je 13. No 14, O 15, P 16, K 17, R je 18. R je 18.
je 19, T je 20, U je 21, V je 22, dvojité V je 23, X je 24. X je 24, Y mám 25 a Z je 26. Z je 26. A čo len tam? Keby sme šli v poriadkoch, keď tu dáme 34, potom je tam 27, to nie je rovnaké. Nejaký priemer, že by tam bol. Ani to sa mi nezdá. Keby som poštitoval, že koľko je bielých. 24, čiernych je 4, 7, 25, 38. No, bielý by bol tomto. Tak jedine, že dáme, že vynechali sme Ečko, Dčko. No tak tu môžem vynechať. No to nepasuje. 6, 3, 4, 6. Neviem čo dám Ačko. Bolo tam Bčko. Bčko to je dvojka. Prečo? Súčet riadkov. To prvý riadok je 34, druhý riadok je 27 a tretí riadok 51. Nevidím tam nič. Neviem. Takže život fuč. Cancan je z Francúzska. Film Postžižiny Jiří Menzel. Menzel. Dobre, dokonca tam dojdem. Jan Hus 1415. To znamená deleno. 66 deleno 6 je 11. Rovnaký obrys, vynecháme dvojka, iný kmeň, dvojka, štvorka, peťka, fuč, zostáva 1, 3, 6. 1, 3, 6, toto je príliš špicaté, 3, 6. A tu je príliš špicaté, takže trojka. Koľko štvorcov je na obrázku? No, ideme naskôr na tie veľké štvorce. Veľký štvorec, prvý, druhý, tretí, štvrtý veľký, potom taký menší, štvrtý, piatý, šiestý, iný taký tu nie je, piatý, šiestý a potom už iba tie maličké, 7, 8, 9, 10, 11, 12, maximálne, čože, koľko ich je, iba 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Alebo toto už nie je štvorec. No doka. To vyzerá, že nie je. No ale dali to na tri časti. No. To sa mi nejako... Dobre, 3 životy. DDT, úplne hmyzu. Václava Klausa sa volala Lívia. Manželka. Rozdiele, 3 sú tu. Vidíme takto, chyba tá výzdoba. Taniere sú dobre, tu chyba to jedno žlté, to je 2. Z tejto časti farba 3. Ideme sem, stôl. Stôl vyzerá byť rovnaký. Tu chyba stolička 4. Toto vyzerá byť rovnaké. 1, 5. Výzdoba 6. To je rovnaké. Drevo je rovnaké.
6 som našiel. Tento raz to bolo dobre. Povinné reflexy skúmal Pavlov. Šupka od pomaranča. Rok to bol. Pomaranč rok. Liberecký kraj. To by som dal Ečko. Šupka od pomaranča. Rok. No. Nedostanem sa ani do prvej 700-ky. O 1, o 8, o 27. Sú to tretie mocniny. 125, 233. 718. No, v podstate spokojnosť. Veľa som toho vedela.